Zdravím každého, kto sa pozerá na dnešné video. V dnešnom videu sa budeme baviť o poľovníckej osvete, teda o predmete poľovnícka osveta. Poľovnícka osveta je niečo na spôsob, že teda získavate vzťah s tým poľovníctvom, že ako by ste sa mali teda ako poľovník správať. Sú tu také zvyky, tradície, napríklad ako sa správať celkovo ku zveri a takéto rôzne výrazy. Poľovníctvo plní 6 základných funkcií, a to je ochranárska, ekologická, produkčná, rekreačná, komerčná a kultúrna. Celkovo poľovníctvo funguje na Slovensku tak, alebo je tu na základe toho, aby sa zver nepremnožovala. To je asi všade, pretože už je príroda v takom štádiu, kedy by si sama nevedela pomôcť s tým, že by bola nejaká zver premnožená. Už jednoducho by sme sa nemohli dostať do takého štádia, kedy by sme si mohli povedať, nechajme to tak, o všetko sa príroda postará, pretože príroda je tak nadstavená. Samozrejme, príroda bola tak nadstavená, lenže človek prírodu zmenil a príroda sa musela prispôsobovať človeku. Poľovníci sa taktiež starajú o to, aby príroda a zver v nej žila v rovnováhe. To znamená, že aby zver nebola premnožená, aby bola dodržiavaná nejaká veková a pohlavná štruktúra a taktiež aby sa predchádzalo nejakým závažným chorobám, aby sa nešírili ďalej. Čo som vlastne myslel tými vekovými a pohlavnými štruktúrami? Myslel som to, že ako veková štruktúra, teda aby nebola populácia moc premladená alebo moc prestarnutá, a pohlavná, aby nebolo viacej samcov ako samíc a zase naopak. Prvý veľmi zlý následok, ktorý by mohol nastať, je to, že by zver teda bola premnožená. Nemal by ju to tlmiť, nemal by sa kto starať o to, aby revír vôbec mohol uživiť tú zver a teda došlo by k premnoženiu. Sami to už môžeme teraz vidieť pri napríklad medveďovi. Nerieši sa to, medveď sa premnožuje, je to ďalej, lebo celkovo na Slovensku sú medvede premnožené, každý to vie. Každý to vie, len určitá hrstka ľudí si zatvára pred tým oči a myslí si, že teda medveď žije tak, ako príroda dáva a je to všetko normálne a ak, tak príroda sa postará o to, aby medveď teda na populácii klesol. Takže došlo by k premnoženiu zvery. To by neviedlo k ničomu dobrému, napríklad teda by sa zvýšil počet dopravných nehôd, stret so zverou by sa taktiež intenzívnil a taktiež by boli väčšie škody, či už poľnohospodárske alebo teda lesné počas zimy. Poľovníckou publicistikou sa na Slovensku zaoberá relácia Halali a napríklad taký magazín Poľovníctvo a rybárstvo. Zvyky a tradície, musel som si dať druhé tričko, lebo som si úplný krípel. No, to je podstatné. Zvyky a tradície sú niečo, čo sa ťahá z pokolenia na pokolenie. Samotné poľovníctvo je dosť založené na tom, že základom teda poľovníctva sú zvyky a tradície, pretože keby sme mali zobrať do úvahy iba to, že chodíme teda do hory a čo uvidíme a máme na to povolenku a je to teda súce na chov, teda nesúce na chov, môžeme to teda uloviť, tak to strelíme, tak je to všetko také suché, surové a dosť bezcitné. Je to súbor pravidiel, zvyklostí, obyčajov a obradov a pojmov, ktoré stiahajú veľmi hlboko do minulosti. Celková osveta tlačí do popredia myšlienku, ktorá je dosť založená na zvykoch a tradíciách a je morálna a taktiež aj etická, a to, že poľovníci by sa mali najprv k zveri chovať, mali by k nej mať úctyplný a šetrný vzťah, mali by si ju vážiť, mali by ju prikrmovať v čase núdze a taktiež by ju mali mať mali by mať k nej nejaký vzťah, nemôžu to brať, že je to len zviera a teraz ho tu zabijem a strelím a vôbec nebude mať žiadnu emóciu, nebude mať voči tomu. Základom pri zvykoch a tradíciách je tzv. Zálomok, ktorý sa, ako názov napovedá, zalomuje. V žiadnom prípade sa nesmie odrezať sekerou, alebo nožom, alebo pílou, alebo nožničkami, ak by ste náhodou mali pri sebe, alebo ja neviem. Zálomok sa zalomuje. Prídete k vetvičke, ktorá má väčšinou 3 výhonky a zlomíte ju. Tento zálomok sa používa napríklad pri ulovenej zveri ako podsta. Dáva sa aj do papule, keď je to radicová zver alebo iná srstnatá zver,
nazýva sa to posledný rys, keď je to pernatá zver, posledný zob. Dáva to dosť zmysel. Ďalší zálomok sa dáva tam, kde bola zver zasiahnutá, keď je to, dajme tomu, jeleň, ako napríklad môžete vidieť na nejakom obrázku, ktorý tu umiestním, tak ten jeleň má v papuli posledný rys a ďalší zálomok, ktorý ktorý poukazuje na to, či je to jeleň alebo jelenica. Ak je to jeleň, zalomenou časťou sa dáva k parožiu, a ak je to jelenica, alebo jedná sa tu o pohlavie, nie je to ani tak, že musí to byť jeleň, alebo pri jeleňovi sa to robí jednoducho, keď je to samec, zalomenou časťou sa to dáva ku parožkám, alebo ku parohu, ak je to samica, zase sa to otočí naopak a zalomenou časťou to smeruje k nohám, teda k materstvu. Ďalej sa zálomky môžu používať ako napríklad strelecký zálomok, ktorý sa dáva na klobúku. Zálomok nemám, ale mám klobúk. Ďalej sa polovnícky zálomok môže používať ako strelecký, to znamená, že keď je polovník so svojím sprievodcom a ide niekde na polovačku, má svojho sprievodcu, na konci mu odovzdá strelecký zálomok, buď na klobúku, a to tak, že ho položí, podá mu ho, alebo to môže urobiť aj na noži, teda taktiež položí a podá mu ho. Ďalej sa zálomkami môže vyznačiť nejaké miesto, napríklad nástrel sa označuje takýmto zálomkom, napríklad stanovište sa označuje takýmto zálomkom a viac menej ešte sa dá jedným zálomkom, a to je smerový. Ostatné zálomky sa už ani moc nejak nepoužívajú, pretože v dnešnej dobe máte telefón a taký napríklad výstrahový, alebo čakám tu, alebo odišiel som. Proste máte nejakého polovníka, napíšete, čakám tu na mieste, čakám tam pod brezou, čakám tu na lúke hore, alebo takéto. Už sme kúsok zmodernizovaní, tak sa proste nepoužívajú. Taký nástrelový zálomok sa pokladá na miesto, kde stála zver v okamihu, kedy bola zasiahnutá. To znamená, ak sa pasla na nejakej lúke, stála tu, potom ste ju zasiahli, ona odbehla preč, tak na toto miesto sa dá ten zálomok a volá sa nástrelový, lebo je to nástrel. Stanovišťový, to je vaše stanovište, tam kde ste boli vy, keď ste strieľali, aby ste sa vedeli v tom orientovať. A smerový je, ktorým smerom ušla. Tieto zálomky vám vedia veľmi pomôcť sa zorientovať v teréne a viete sa aspoň tak približne rozpamätať, že kde ste a kde máte ísť. Takže toto sú naozaj, že to ešte používa sa v dnešnej dobe. A ešte jeden zálomok, a ten sa dáva polovníckym psom za obojok, keď úspešne dohľadajú nejakú zver. Ďalej ku zvykom a tradíciám patria spoločné polovačky. Keďže je to spoločná polovačka, je tam veľmi veľa polovníkov a každý sa chce ukázať v tom najlepšom svetle. Nikto nechce byť hanbený, alebo nikto nechce, aby sa nám ukazovalo prstom, že ten nedodržiaval to, ten nedodržiaval to a tak ďalej. Takže každý sa chová čo najviac polovnícky a dodržuje a snaží sa dodržiavať teda tie zvyky a tradície. Takým veľkým priestupkom počas spoločných polovačkách môže byť napríklad prekročenie hranice výradiska, ktoré je vlastne ohraničené čečinou, lebo je tam vlastne originálne vymedzený priestor na to, ktorý sa vchádza a aj vychádza preč. Takže by sa to malo rešpektovať a nechodiť cez to. Ďalšia neúctivá vec na spoločných polovačkách, alebo nielen na spoločných polovačkách, môže sa to stať aj na individuálnej, je také prekročovanie zvery. Teda zver by sa mala pekne obchádzať, nemala by sa vôbec prekračovať, pretože máme nejakú úctupne a rešpekt. Spoločná polovačka je väčšinou organizovaná tak, že keď sú väčšie spoločné polovačky, sú prítomní aj trubači alebo lesničiari a teda trúbia rôzne signály, ktoré sa nepotrebujete nejak nutne učiť na testy, ale je ich určite dobre poznať, takže hodím do popisu, keď tak, nejaký link na niektoré. Ešte pred samotným Slovenským polovníckym zväzom a Slovenskou polovníckou komorou tu bola jedna, a to prvá slovenská polovnícka organizácia, ktorá sa nazýva Lovecký ochranný spolok. Lovecký ochranný spolok bol založený v roku 1920 pánom doktorom Jánom Červičkom, ktorí s ostatnými slovenskými polovníkmi chceli zorganizovať nejakú organizáciu alebo skupinu na to, aby sa teda na Slovensku tiež mohlo starať o zver. Lovecký ochranný spolok si už v roku 1923 uvedomoval, aké dôležité je chrániť zver. A tak v rovnakom roku
dal do zoznamu chránených živočíchov aj našho tatranského endemita kamzíka. Takže ochranárstvo nie je nič nové a vlastne poľovníci boli prví, ktorí začali ochraňovať samotnú zver. Nejakí ochranári tu pred nimi neboli a samotní ochranári sú aj tak len poľovníci, ktorí nechcú však zabíjať. Môj názor je taký. Takže už v 20. rokoch minulého storočia si ľudia uvedomovali, aké dôležité je ochrana určitých živočíchov. A tak myslím si, že to nie je nič ako moderné a byť ochranárom a samotní ochranári alebo ich pravodcovia a otcovia boli v konečnom dôsledku aj tak poľovníci. Jednu kapitolu som tu zaradil sám a je to taký môj pohľad na vec. Ako vnímam ja poľovníctvo, ako som sa k tomu ja dostal, ale zoberme to len tak okrajovo, ale je to súčasťou osvety. Keď si to tak zobereme, tak poľovník sa nedostane k lovu každý jeden deň, alebo každý jeden týždeň, väčšinou sa dostane k tomu samotnému lovu len niekoľkokrát za život, áno? Nie je to o tom, že každý týždeň ide poľovať a ani sa to tak nedá, pretože zver je v určitých dobách chránená a nielen vždy sa podarí vôbec niečo uloviť. Môžete mať povolenku, môže byť do balovu, ale proste vám nepraje nikto a Pán Boh to proste nechce alebo ktokoľvek iný. Podľa mňa každý, kto nie je úplný poľovník a snaží sa teda byť poľovníkom, robiť teda kurz, by si mal uvedomovať jednu vec a to je tá, že nie vždycky sa človek, poľovník, dostane k lovu. A samotné poľovníctvo je o tých zážitkoch, o tých príbehoch, ktoré môžete potom rozprávať či už svojim deťom, blízkym, priateľom alebo iným ľuďom. Ja by som bol veľmi rád za to, keby viac poľovníkov bralo poľovníctvo ako nejaké prepojenie s prírodou. Nie je tak, že zoberiem pušku, mám povolenku a idem strieľať. Nemalo by to byť naozaj len o tom, že poľovník príde s puškou do hory a zobere si len tak niečo a nestará sa o to, nemá k tomu žiaden vzťah, všetko to bere tak surovo a je viac menej možno ho naplňa len to, že si môže streliť z tej pušky a takéto proste, je to dosť také, ale myslím, že určite sa tu nájdú ľudia, ktorí aj v našich radoch, ktorí sú nejakí takíto. Presne tomuto by sme sa mali vyvarovať a na to slúži taktiež aj táto osveta. Sami o sebe nemusíte byť ani poľovníkom na to, aby ste si mohli užívať nejaké nádherné výhľady na to, ako sa pasú jelene, alebo na to, ako jelenica chodí so svojím mladým a podobne. To, že ste poľovník, môžete tej zveri nejak oficiálne pomáhať a zároveň, že máte vlastne právo, že keď jej pomôžete, že keď sa o ňu staráte, keď ju chránite, keď ste k nej šetrní a vážite si ju, tak na druhej strane si dačo s nej môžete zobrať. Ďalšou dôležitou vecou je, ako samotný poľovník, aké má postavenie v spoločnosti, jeho autorita. Pretože ak máte poľovníka, ktorý je nerešpektovaný a môže si za to sám, tak potom ak máme poľovníka, ktorý je nerešpektovaný a môže si za to len sám, tak vrhá to veľmi, veľmi zlý tieň a zlé svetlo na celé poľovníctvo a na aj dobrých poľovníkov. A potom si niektorí ľudia myslia, že poľovníci sú len vrazi a zabíjajú nevinné zvieratá a že sú to nejakí alkoholici, každý jeden z nich, nie výnimky, áno. A môžeme sa stretnúť samozrejme aj s nejakými prípadmi, ktoré usmrtili človeka, pretože len kvôli tomu, že mali nejakú zbraň doma, trochu im ruplo v kouli, jak sa hovorí. Na autoritu a na to, ako by sa mal poľovník správať, odkazuje poľovnícky poriadok, aj etický kódex poľovníka, ktorý hodím taktiež do popisu a môžem aj prečítať niečo, takže sekundu. Nemusíte ho vedieť naspamäť, prečítam vám pár pravidiel. Poľovníckým pozdravom je lovuzdar a odpoveď je zdar. Poľovník môže loviť zver, ak ju bezpečne rozpoznal. Na spoločnej poľovačke je nepoľovnícke strieľať na nízko letiacu pernatú zver, na hradujúce bažanty, na zajace na ležisku, pred blížiacou malou zverou sa skrývať alebo pri streľbe si klaknúť. Potom poľovnícka morálka je vzťah k poľovníkom a k nepoľovníckej verejnosti. Etika je celkový vzťah poľovníka k poľovníctvu a ako samotnému celkovému, to znamená k zveri, či už ulovenej alebo živej, k poľovníckym psom, potom
keď ste sokoliar, lebo sokoliarstvo je súčasťou poľovníctva, tak ku dravcom teda a ku kolegom poľovníkom. Ďalej tu máme na programe rôzne poľovnícke podujatia. Každoročne sa organizuje v každom okrese výstava poľovníckych trofejí, ktoré zhromažďuje obvodná poľovnícka komora. Každá jedna trofej, ktorá bola ulovená tento rok, tento poľovnícky rok, ktorý sa začína 1. apríla, končí 31. marca, je na tej poľovníckej prehliadke, teda na výstave trofejí. Chovateľská prehliadka trofejí sa to nazýva oficiálne. Na výstave sú teda ukázané všetky, aj tie najlepšie, aj tie najhoršie trofeje. Tie, ktoré sú cez bodovú hranicu, sú vystavené v popredí, niekde trošku, aby teda ukazovali, akú silu majú tie parohy. Tie, ktoré sú také normálne, alebo sú tam taktiež aj abnormality rôzne, tie sú vystavené tak každý podľa svojho revíru, teda združenia. Tie, ktoré boli ulovené nesprávne, sú dané trochu bokom a je tam vysvetlené, že teda prečo boli ulovené nesprávne. Väčšinou je to kvôli tomu, pretože sa pomýli poľovník pri odhade veku a strelí. On si myslí, že je to výradový jedinec, pretože je už prestarnutý alebo že je primladý, a v skutočnosti je to chovný jedinec. Ďalším poľovníckym podujatím, ktoré sa každoročne koná, avšak už iba na jednom mieste, sú Dni svätého Huberta. Dni svätého Huberta sú práve v múzeu poľovníctva v Svetom Antone a je tam pripravený pestrý program, či už ste nejaký mladý alebo či ste starší a máte radi poľovníctvo alebo prírodu. Veľmi atraktívne je pre mňa vábenie zvery, keďže môžete sa tam naučiť, že ako sa tak približne vábi zver, akými nástrojmi sa vábi zver, a tak tieto nástroje, napríklad keď chcete vábiť jelenia, vám stačí nejaká plastová tuba alebo niečo podobné, aby ste to teda mohli modulovať ten hlas, ale o tom si budeme hovoriť trošku v inom predmete a neskôr. Nejaké tie trofeje tam taktiež uvidíte. Potom sú tam predstavy poľovníckych psov, teda výstava poľovníckych psov. Tieto dni sú veľmi slávnostné pre poľovníkov a teda treba sa tam pekne obliecť. Môžete očakávať, že teda sa tam môžete nájsť aj napríklad nejakého poľovníckeho gulášu alebo iných jedál. Ak by ste ma to mali záujem, tak každoročne si to môžete nájsť niekde na internete. Koncom augusta, začiatkom septembra sa to konajú tieto dni. Kto je teda svätý Hubert? Je to patron poľovníkov a lovcov a pôvodne to bol lovec, ktorý hodoval životom a nevážil si zver a poloval proste ako sa mu chcelo a užíval si ten akože život, lebo užíval. Keď jedného dňa sa mu na polovačke na jelenia zjavil, ako môžete vidieť nejak takto, samozrejme jelen bol živý, a hovoril k nemu Pán Boh a vtedy sa mu celý život obrátil o 360, teda o 180 stupňov a začal teda si vážiť zver, začal ju chrániť, stal sa biskupom a presunul sa do Arden. A stal sa s ňou proste svätý Hubert. Nebol to už len Hubert, ale bol to už svätý Hubert, pretože bol v kresťanstve a takéto veci. Ešte pred koncom chcem pozdvihnúť jeden veľmi zmysluplný a dobrý projekt s názvom Čistý revír a čistá príroda. Už ako z názvu napoveda, čistý revír a čistý celkovú prírodu sa zapájajú nielen poľovníci z poľovníckych združení z celého Slovenska, ale aj dobrovoľní ľudia, ako napríklad deti do škôl alebo normálni ľudia proste sa zídu a idú čistiť prírodu. Takže za toto veľmi ďakujem každému jednému, ktorý sa do tohto zapája. Ja sám chodím čistiť, ale nedávam to nejak najavo, pretože človek keď sa vydá do nejakej hory alebo do nejakého lesa a nájde tam ten plast, tak ho jednoducho zobere, lebo už keď nemám kde ho dať, tak ho nezoberiem, bohužiaľ, ale ináč sa snažím aspoň kúsok po kúsku zobrať, či už je to plast, alebo je to nejaký kov, alebo celkovo bordel, čo tam nepatrí. Takže ďakujem moc ešte každému jednému, ktorý sa tam zapája. A ešte taký fakt, ktorý som zabudol spomenúť, je, že ich najväčší rekord bol v roku 2022, kedy vyzbierali 250 tón odpadu, čo je naozaj dosť. A dokopy už vyzbierali vyššie ako 800 tón odpadu, čo sa dá prirovnať ku nejakých 1100 a viac dospelým losom. Je naozaj dosť. Už len nakoniec videa spomeniem pár pojmov, ktoré sú dosť výrazné a používajú sa dosť často. Pancier je vlastne tvrdá zhrunutá koža s nalepenou živicou a zasnutým blatom na bokoch hrude diviaka, ktorý ho chráni pri súbojoch. Novec je sneh čerstvo napadnutý na holú zem. Obnovec je nový sneh napadnutý na starý.
farba je názov pre krv, zbrane sú kľud diviaka, vysoká zver je jelenia zver a holá zver je zase jelenia zver, ale jelenice. Kanec je správny názov pre samca diviaka, spiatočník je starý samec parohatej zvery, spravidla po kulminácii fyzických síl, ktorý upadá v paroži. Je to taktiež, sa dá nazvať aj spiatočník alebo škodník. Napríklad tento jeleň je škodník, pretože je to len šestorák a v samotnom zákone, ani nie že zákone, ale pre naše kritéria chovnosti sú tieto jelene vyraďované a taktiež asi aj na celom Slovensku. Takže toto je samotný koniec videa, ďakujem, že ste si ho celé pozreli a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa.